Na Katolíckej univerzite v Ružomberku sa uskutočnilo slávnostné otvorenie akademického roka spojeného s odovzdávaním čestných titulov doktor honoris causa. Program sa začal slávnostnou bohoslužbou v univerzitnom kostole Svätej rodiny, ktorú celebroval košický arcibiskup Alojz Tkáč. Ten vo svojej homílii pripomenul význam modlitby rodičov za dieťa pri Svetom krste. Je veľmi aktuálna. Bože, žehnaj naše dieťa, aby jeho život bol Tebe na slávu, jemu na spásu, nám na radosť, sveto na osoch. Tam je vlastne vyjadrená orientácia pre mladého človeka do budúcnosti. Počas slávnosti udelila Katolícka univerzita 2 čestné doktoráty. Najprv jeho excelencii arcibiskupovi Dominikovi Hrušovskému za jeho celoživotné dielo pre prácu Slovákov žijúcich v zahraničí. A druhý čestný doktorát odovzdala profesorovi Juliusovi Paštekovi opäť za jeho prínos, predovšetkým pre slovenskú katolícku modernu. Podľa slov rektora Katolíckej univerzity sú už v tomto čase kritériá pre začlenenie medzi univerzity splnené. Myslím si, že výsledok akreditačnej komisii bude v konci pozitívny. Univerzita sa nedávno stala členom Medzinárodnej federácie katolíckych univerzít, aby sa tak mohla zaoberať problematikou človeka vo svetovom meradle. To je svetová, to nie je medzinárodná, to je svetová federácia. I my sme sa tam dostali, to znamená, že sme dobrá univerzita. V poradí 10. akademický rok nesie myšlienku stať sa novými emauskými učeníkmi na Katolíckej univerzite. Z Ružomberka pre televíziu Lux Jakub Krška.